Takže ahoj všetkým, som tu naspäť. Dneska som si pre vás pripravil video, kde vám vysvetlím, že čo to znamená aktívny štúdiový monitor. Povieme si o tých reprakoch, aké sú na trhu, aké sú vhodné pre vás, aké silné, a pozrieme sa na tri cenové hladiny, čo by bolo vhodné pre vás do štúdia, aký štúdiový monitor. Takže poďme na to. Takže poďme si vysvetliť, čo znamená pojem aktívne štúdiové monitory. Aktívne znamená, že nepotrebuješ zosilovač. Ten je už súčasťou tej bedne a vlastne výstup z tej bedne máš na hrubý jack väčšinou a to dávaš vlastne do zvukovky a zdrojový kábel normálne do zásuvky, do elektriky. Takže aktívne znamená, že nepotrebuješ zosilovač. Štúdiové monitory sú reproduktory, ktoré hodnoverne reprodukujú zvuk bez nejakých skreslení frekvenčných hladín. Preto tam nemáš ani nastavenie basov, stredov, výšok. Lebo napríklad HiFi systémy majú equalizery, ktoré akoby na zatraktívnenie toho zvuku, alebo máš tam presety equalizerov, ktoré vlastne ti treba zvýši basy a tak podobne. Takže štúdiové monitory sú na hodnoverné vlastne hodnovernú reprodukciu zvuku bez kreslenia frekvenčných hladín. Keď budeš voliť výkonovo, tak ja mám napríklad tieto Yamaha HS8, to má až 120 W výkon a je to vhodné do takých väčších izieb, alebo keď máš barák, že máš štúdio v baráku, môžeš tam robiť hluk, akože môžeš si tomu vyťať. Na hlasitosti, tak vlastne tieto sú vhodné, alebo do väčších miestností, keď chceš vyvážiť mix akoby pri vysokých hlasitostiach. Takže tieto môžem doporučiť, tie sú v pohode. A pokiaľ si v byte, že nemôžeš kvôli susedom proste robiť veľký hluk a stačí ti potichšie akoby počúvať, tak by ti stačili kľudne aj tieto HS5-ky a v podstate tie majú polovičný výkon, alebo teda aj 70 W. Toľko k výkonu, stačia ti menšie. Určite nie je dobré mať veľkánske repraky a počúvať ich na poticho. To proste, tá membrána sa nedá úplne do pohybu a proste tam radšej, keď si v malej izbe, tak ti stačí menší monitor. Takže toľko k tomu. Potom tu mám nejaké cenové hladiny a proste aj povedzme také populárnejšie položky. Takže keď by si dokázal dať 3200 a menej za kus, tak som tu vytipoval nejaké repráky štúdiové, ktoré by sa ti hodili. Toto je cena za pár. Máš obidva za túto cenu. Linky sú pod videom, aby ste si mohli prekliknúť na konkrétny ten produkt. Tak, zlatá stredná cesta. Sú veľmi populárne tieto krky a tieto Yamahy. Tiež hromad ľudí to má v štúdiách, čo vidím. Takže tu bezvadné, proste robustné telo, pak ten zvuk je hodnoverný. Takže tu som vytipoval tri položky a potom vyššia trieda, kto má fakt dosť peňazí, tak dajú sa aj takéto kúpiť. Proste tvoja cena za kus je 20 000, takže potrebuješ 2-40, takže som našiel takéto dva, čo sú aj dostupné a sú aj dobré recenzie na to písané, takže dá sa ísť aj do takýchto, do také vyššej triedy. Určite dôležité nie len monitory, ale aj akustika v miestnosti. Takže predáva sa takáto akustická pena. To znamená, že toto je ideálne zalepiť vlastne za chrbát si na stenu, aby sa ti neodrážal ten zvuk naspäť, aby ťa to neplietlo. Takže tento panel 2 m na meter stojí zhruba 860, môžeš si to nastrihať aj na menšie, narezať podľa potreby v tej danej miestnosti. A štúdiový aktívny monitor je tomu, aby ty hodnoverne si počul ten zvuk a aby si dokázal posluchom porovnať tvoj mix s referenčnou nahrávkou. Je ideálne, ešte používam aj zrak, vizuálne pomôcky, takže tu máš akoby plugin, ktorý nielen posluchovo, ale aj zrakovo premerávaním frekvenčných hladín ti dopomôže vyvážiť tvoj mix. Takže toľko všetko k aktívnym štúdiovým monitorom. Ďakujem vám za pozornosť. Nezabudnite si zapnúť odber na mojom YouTube kanáli a každý týždeň dám jedno tutoriál video, aby som povysvetloval veci, čo sa týka muziky. Takže ďakujem za pozornosť, nech sa vám darí, ahoj. Don't forget to subscribe to the Tomas Balazs YouTube channel.